efekt, to máš dva systémy, můžeš si jednotlivé frekvenci izolovat a zvlášť si můžeš nastavit sample toto celé a zvlášť na výstup. Málo, dobré to zpátky. Co to koštuje? Není veľa na taký dobrý. Potom teda hodná si mu môžeš zadať. Máš, ale toto je hardware, vieš, môžeš nejaťať zvuky. Čiže no to, že nie je tu šatý, vieš? To je jednotko, ne? Musí napojiť na komp. Toto ide zo zvuky nič, ako efekt, ako by hardware. Čiže nepotrebuješ nič k tomu, na šupu. Taky DJ, ty kovi, že nemajú toto, tak ani rád nevedia. Vysoký. Cíľa veto.